Dobrý u nás večer. Vrátili sme sa teda do Albuquerque, kde máme v podstate dilemu. Dilema spočíva v tom, že nič iné nám už veľmi nezostáva, iba vymlátiť nemocnicu s tými vydarenými doktormi a lovcami ľudí. Ale na druhej strane ešte by sme si mohli nechať vylepšiť silu, vnímanie, odolnosť. Peňazí máme dosť. Na druhej strane vždy som tvrdil, že Fallout sa dá ísť aj s celkom podúrovňovou postavou. A pre účely Resurrectionu som trošku čítol. No nie, že čítol. Použil som proste veľmi optimalizované voľby, hej. Žiadny podvod v tom nebol, žiadna editácia, nič také, ale proste použil som optimálne voľby, lebo som nevedel, čo ma vlastne v tej hre čaká. A tým som trochu kompenzoval, že je to krátka hra a nedá sa dostať až tak vysoko a ďaleko v tých štatistikách. Ale rozhodol som sa teda, že necháme to tak, keby dačo mám to v tomto bode uložené, môžeme sa potom ešte vrátiť, keby bolo veľmi zle. Tak, poďme nabonzovať. Urgan. Fajn. Tí lovci ľudí sú dobre ozbrojení, aj keď nie nejako špičkovo. Tento môj trojčlenný tým by to tam asi dokázal vyholiť. Ale domorodci teda špičkovo vyzbrojení rozhodne nie sú, aby tam poumierali, tak určite ich v tom nemôžem nechať samých, ale môžem teda skúsiť ešte nejakú pomoc samozrejme zohnať. Je zbrklý 3 dni, ale dúfam, že bude stačiť pár minút. Samozrejme, slečne kolegyni sa to páči, lebo ona má nemocnicu v zuboch. Toho Parsona ukecať, to by sme mohli skúsiť. To je vlastne jediná možnosť. Aj keď možno by stálo za to, a nie je to in-game riešenie, ktoré by bolo niekde spomínané. Požiadať aj tohoto týpka, ale nie, to nemohli. No, jasne. Že William ako spojenec ma poslal do Kellu. Lovci mutantov tam už není vočem. Tých som v podstate dostal do štádia, že síce na mňa nebudú útočiť, ale v podstate veľmi rýchlo ich môžem otočiť proti sebe. Takže tu na nemôžem čakať žiadnu pomoc. Jediná možná pomoc je, žiaľ, alebo možno na šťastie, cisárstve. No a aj klasika, musím kolegyni vysvetliť, že zbraň sa schováva. Toto je strašne otravné. Na to by podľa mňa stačil nejaký hodný skript a proste ošetriť to, však my sme tam už pečení, varení, to už snad nemá ani význam. No a zase
Proste to je... Už predsa len by mohli mať ku mne trochu iný vzťah. No, teraz to uložíme. Ľudne do quicksaveu. A skúsime ho ukecať. Toto je zaujímavý poznatok, samozrejme. Ale toto sa neoplatí riešiť, to som tuším už aj skúšal. Akurát ho to vytočilo, ale toto je... No. No, a teraz si ukážeme, na čo sú dobré tie drogy, hej. Pozrite sa, my máme veľmi slušnú inteligenciu, takže inteligenciou podmienené dialogové voľby dostávame. Máme veľmi, veľmi, veľmi schopnú reč. Takže tým podmienené voľby tiež dostávame. A jediné, čo nás môže držať späť, je asi charizma. Charizma sa dá celkom rozumne nabustovať. A všimnite si, že dokonca som ani neupadol do závislosti. Tak, toto si prehráme ešte raz. No. Tak lovci už sú v rozklade. To keby sa mu dalo vysvetliť ešte. Ale je tu jedna pekná košatá dialogová voľba. Aspoň dačo. Super. Takže pomoc sme získali. A keď už mám vyššiu charizmu, 6, to znamená, že môžem mať troch spoločníkov, tak si snáď skočím aj pre Havina, aj keď ho budem musieť v boji chrániť. Ale zase on je dobrý, on vie zrážať na zem. Čo je pekné, tak postúpil na ďalší level, lebo odkedy som ho tu nechal, tak už celkom slušne sme pokročili. Neviem presne koľko levelov, ale tak relatívne, že dosť. Nechce sa mi to zisťovať, však to ani nie je dôležité. Nám už nezostáva ako ísť náčelníkovi oznámiť, ako sme dopadli s pokusom o pomoc. Inak do základne lovcov mutantov sa dá vojsť, ale nič moc sa tam nedá vybaviť, keďže sa už nemôžem ním stať. Ešte by túto mohlo stať za to ten zapascovaný regál, ktorý mi vybuchol do ksichtu, skúsiť vybrať. A to možno keď olevelíme, tak sa tam môžeme ísť pozrieť.
No a ešte by sme mohli skúsiť pozrieť po tom utečencovi, tom Koulovi. On by sa mal vraj zdržiavať niekde v tejto štvrti. A vraj tam iným hráčom svietil ako taká modrá sviečka, lebo mal na sebe stále ten dres s číslom bunkra. No ale evidentne tu nikde nie je, takže ja by som tak povedal, že môžeme sa pekne pripraviť tu na uložiť to, lebo rozhovorom s náčelníkom vlastne spustíme ďalšie krvavé deje. Rovno si to quicksavenúť. A ešte by som to možno uložil aj do ďalšieho slotu. Tak, a vlastne keď už sme tu, môžeme si zobrať do rúk aj nejaké tie zbrane. Moment, sniperku ideálne. Máme. Moju snajperku má tuším túto kolegyňa, tak ešte by sme ju mohli vychangeovať. Stave. Takže ešte jeden quick save si môžeme dať. Povedzme tento. Tak. A poď ho za náčelníkom. No, ešte ma napadla jedna vec. A tá ešte jedna vec je o tom, že mám dosť mizerný zdravotný stav. No a môžeme ísť snad na to. Najlepšie by bolo, keby sa mi Gurgana podarilo zachrániť. Problém je, že mnohí z nich majú celkom účinné zbrane. Okrem toho ešte aj samopaly. Obstupa. Nehnúť sa veľmi odúrna. A... Dosť zle.
Morgan nám ušiel doľava, takže treba ho trošku... Yes. Samopaly treba. Tam je ten problém, že oni už zúfali. A to je veľmi zlé. Útočná puška je veľmi zlá. Yes! Tá... Samopaly sú najhoršie v podstate. Sadla. Aj tá sadla. Celá dobre. Tento má čo Magnum, to nie je také nebezpečné. Lovecká puška je trochu nebezpečnejšia. Takže samozrejme, že tam treba... pracovať trošku presnejšie. Ďakujeme. Ďakujeme.
No. Dobre. Teraz je otázne, že tam teraz, lebo samozrejme, že tu sú aj vnútri nejakí. Aj vonku nejakí. Pavino sa posnažil.
dúfam, že už sú tam len doktory. Dostať, lebo je to loknuté. Musím umožniť ďalší ťah. Sa tam neviem dostať. Ale mám taký pocit, že je koniec, alebo teda sa to rozhodne ku koncu blíži. Dobre. To celkom stálo za to. Táto pani kolegyňa mi chce niečo povedať. Chudák pes. Nuž. Vôžech sa jej nepáči, chudák vôžech. No, takže to bijeme snáď. Hľadáme mŕtvolky. A to je krehy. A ešte tu musí niekde nejaký byť, lebo tuším dvoch strieľali. Nemocnicu je dobrý nápad, ale hlavne ak nej niečo aspoň nie. A zlavá hmota. To práve asi veľmi nechceli, ale kde je druhý padnutý doktor? Však musí to niekde byť. Oni tu viacerých likvidovali. No tak není. Sú úplne ideálne veci na
samozrejme zajatcov by som asi mal vypustiť. To niekoho márovali, ak si dobre spomínam. Hajzel. Hej. Rozhodne aspoň toto. Tak zbrane sa dajú popredať, samozrejme. Ale mohli by sme urobiť jednu vec, a to konkrétne vypustiť zajatcov. To si myslím, že by mohlo byť celkom fajn. No, prosím. Možno by tu aj niečo mohli nechať. No, prosím. Aj za toto vypustenie by mohli byť nejaké bodíky, však nemusel by byť veľa, samozrejme. Dobre, poďme napríklad obchodovať. Dobre. Čiže 600... 9... No. A
A nie, tak 102, 101. 99 dole, takto. Výborne. Super. Ako sme na tom? Celkom dosť dobre by som povedal. Ale mali by sme ísť tu na... za našim... hlavným kamarátom. Ó. Ó. Takže na jeden deň. Dobre. Čiže zajtra 22. o 12. Super. No dobre. Tak by sme to mohli zhruba quick save-núť. No a mohli by sme ísť niekam prehlívieť ten deň. Jedna z vecí, čo by nás mohli zaujímať, by bolo dôkladné využitie koristi z tohoto boja. Myslím to pekne. Aj moment, mám kože, tak idem za Alvarezom tie kože rovno streliť. Fakty sa majú tak, že... zbaviť sa všetkých všetkej tej koristi to nebude také celkom jednoduché. Vlastne ani vyzbierať všetku tú korist nebude jednoduché. Ono ich bolo strašne veľa tých. Nazvime ich, že zbojníkov. Napríklad toto tu je úplne neidentifikovateľná zmeť mesa, ktorú sme teda osobne vybavili. Zase musíme ísť proste predávať. No a potom to všetko ešte stále musím hovoriť Kerry, aby schovala zbraň. Thank you.
Tak toto. Tak ešte nejaké drobné tam budú. Detektor pohybu síce nie v celku k ničomu, ale tak majme si. Dobre, 600. Idem. Áno. Nechávať sa vyliečiť je viac menej zbytočné. Absolútne špičkové. Som toto už náhodou nevykradol. No, asi hej. Ešte tu máme jedného experta. A teda keď už sme pri tom expertovi, tak fakt ako...
Neviem síce, či si nejako výrazne polepšíme. Máme 950 karmu. A zase... Fasa. No, je to také, že... Ako je to... chudák, ale... Divne to je teda. Karma. Nič. Že je to v princípe všetkým jedno. O to niekam sa na tých 24 hodín zašiť. Takže... ja by som využil niektoré z podzemí v tomto... tejto milej časti mesta. Vidím, že nabustované štatistiky sa mi trošku stratili. Ako prestala droga pôsobiť. A neviem, či sa mi za takýchto okolností havinu vráti, to je... či by som sa nemal ešte vyspať. Skúšať za niekoľko vecí.
Aha, Orech ma nenasleduje. Ja viem, baby. No. Idem vyskúšať, že či Orech ide so mnou. Aha, ja ho asi potrebujem osloviť. Tak to bude možno problém. Aha. No jasné, takže musím počkať, kým sa mi vráti charizma. Alebo sa zošľahať, ako zákon káže zase. No, len to by som si musel dať dva. Tak by som povedal, že najlepšie bude, keď sa z toho vyspím. Vyspať by sa mohlo dať aj tu na, však to som to všetko vykiloval. Stále. Tak poďme do nejakej šiestej. Rána. Uha. Do poludnia. Stále nič. Nič, tak... Neviem síce presne, že kde sme, ale obávam sa, že...
to som ešte nabustovaný. No dobre, tuto ukončíme a s tým, že aby sme sa veľmi nenudili, tak to zbieranie koristí a predávanie opäť teda urobím mimo záznam a vrátime sa pre Hafana, keď to bude na mieste. No. Rozhodol som sa, že sa idem skúsiť dať vyliečiť doktorom do cisárstva, ktorý ma síce vyliečili, to je pravda, ale druhá vec je, že závislosť asi nevyliečili. A keď som tam už bol, tak som sa rozhodol povyberať stoly u Elis, tej bývalej radkyne. A tuto myslím, že je... Neviem, či ja izba, obávam sa, aby to nebola Aranova, keď ešte nebol cisár. Ale Elis má každopádne v stole, aha, ja som ho ešte nevzal, disk. Ktorý si teda pozrieme spolu. Okrem toho som bol pozrieť tú malú, čo som jej vybavil adopciu, tak má sa dobre. Poďme teda na toto. Aha. To je vlastne o tej púznej puške, čo je... Myslím, že získať voľačo o tejto púznej puške IK, neviem koľko, tá docela dobrá zbraň z Falloutu 2, že to bol quest pre lovcov mutantov. Tam možno aj vrátil. K tomu Aranovi teda nepôjdeme. No, vyzerá to, že so znovu získaním psa budú drobné problémy. Pravdepodobne si budem musieť tú opičku, ktorú som si užitím drogy vyrobil. Budem si ju musieť nejakým spôsobom povedať vychodiť. A ja tak trochu tuším, že akým spôsobom by som to mohol. Že vyspatie nepomôže krátkodobé. Vyspatie ma práve hodí do abstiáku, ktorý nechcem. A to je otázka niekoľkých dní sa potom z toho vyhrabať. Čím ešte mám čo predávať, či on má čo predávať. A už nie, ja už tiež nemám. Tak.
Takže Gurgan mi cvičí Havina. A ja by som mal ísť niekam vychodiť Absťák. A keďže vychodiť Absťák je otázka na niekoľko dní... Tak... Mám takú ideu, že kde by sa dalo skočiť. V jednom z tých diskov, ktoré sme našli, konkrétne o alienoch, sa spomína, že alieni boli vyvinutí v nejakej základni, kde mutanti prešli kedysi cestou na východ, čiže musí byť nutne na západ. A tak by sme sa po nej mohli pozrieť. Ešte sme si tuším nepozerali tento záznam. No čítať to rozhodne nebudem. V podstate sa to zo screenshotov dá. Potom získať. Je to proste propaganda, ako sa patrí. No, Izrael už je tam. Dobre, takže vzhľadom na to, že na vytriezvenie z tejto opičky potrebujeme trošku dlhší čas, tak sa proste vyberieme v ďalšej časti a hľadať tú základňu.